Teraz vám ja ukážem, ako to asi vyzerá, aký je tam rozdiel. Prečo si myslíte, že tínedžeri v súčasnej dobe málo športujú? Je to taká doba a rodičia sa hlavne málo venujú takému správnemu príkladu. Samozrejme aj rodičia by mali športovať a tým by ich deti nasledovali a kľudne prestriedať radšej viacej športov, ako nevyskúšať nič. To dieťa si určite niečo nájde a keď si nenájde, tak aspoň sa tomu bude neskôr venovať rekreačne, pretože bude ovládať tie športy. Ale ide mu to! V každom jedálničku, nielen pre tínedžerov, ale aj pre dospelých by mali byť zastúpené základné živiny ako cukry, tuky, bielkoviny, vitamíny, minerálne látky, stopové prvky, ale aj vláknina. A to dosiahneme správnou kombináciou potraviek. Ovoci stačí 2-krát, áno. A zeleninu, koľko sa dáva zmestí? Ryby majú veľmi dobre tzv. Omega-3 a 6 masné kyseliny. Oni vám trošku prečistia cievy, mozog, srdce. Super to bolo, zaujímavé. Cibo. Dobre, som sa poučila. Také odporúčanie pre tých rodičov, aby nabadali tie svoje deti skôr na takýto druh pohybu alebo zábavy. Určite to trošku podporí aj pohyb toho dieťaťa.